Grigorij Mesežnikov, spoluautor vyhlásenia sovietskych občanov z roku 1989, politológ, analytik, pôsobiaci v Inštitúte pre verejné otázky, šedá eminencia slovenskej politiky. Je najcitovanejším expertom v slovenských médiách, hoci, ako vraví, sám sa tam vidí nerád. Akú majú úlohu inštitúcie, ako je tá vaša? Inštitúcie podobného typu hrajú, by som povedal, nezastupiteľnú úlohu demokratickej spoločnosti. Je to vlastne nastavenie, by som povedal, zrkadla spoločnosti. Na to, aby sme vedeli, že ako sa spoločnosť vyvíja, tak musíme samozrejme robiť sociálnu analýzu. Odkiaľ čerpáte finančné prostriedky? No a postupne situácia sa vyvinula tak, že dnes už väčšiu časť tých finančných prostriedkov získavame na Slovensku, ale možno, neviem, či naozaj tú väčšiu, ale je to celkom možné. Alebo z takých prostriedkov, povedzme, Európskej únie, ktorí sa administrujú tu na Slovensku. Čo si myslíte o vývoji politiky na Slovensku a v ostatných krajinách V4? Moja prognoza je taká, že ak sa zachová ten základný demokratický rámec, ak ľudia nebudú vo voľbách voliť takých kazisvetov, ale skôr, by som povedal, opravárov po tých kazisvetoch, proste budú voliť spoločenské síly, ktoré majú jasnejšiu predstavu o tom, čo tá spoločnosť potrebuje, a nielen budú profitovať z tej moci, čo teda podľa mňa bol prípad Slovenska v určitých obdobiach, ale nielen Slovenska, aj v ostatných krajinách, tak vyšegradské krajiny majú potenciál na to, aby sa priblížili tým svojim partnerom Európskej únie, lebo sme stále periférie. My sme periférie, kde je celkom komfortný život. Aké analýzy vytvára váš inštitút? Vyhodnocuje aktuálny vývoj, samozrejme sa zaoberá nielen tými nejakými podienkovými záležitosťami, ale zároveň aj skúma nejaké hlbšie trendy s tým, že má možnosť poskytnúť verejnosti nejaké základné informácie o tom aj analýzy, tak myslím si, že bez takýchto inštitútov by život bol oveľa fadnejší, ale aj verejnosť by nemala prístup k týmto analýzam. Čo vás viedlo k tomu, aby ste sa stali analytikom? Je to ako typický prípad človeka, ktorý sa venuje niečomu, čo ho zaujíma. No tak ja neviem, možno, že v mojom prípade to celkom neplatí, že dieťa sa tomu nevenuje. Ja som sa zaujímal tieto otázky už ako pomerne malé, alebo no, možno keď som mal 8 rokov, tak keďže aj pochádzam zo Sovietskeho zväzu, tak napríklad ma zaujímala kultúrna revolúcia v Číne. Ako som čítal, jednoducho to bolo vlastne z novinových článkov, som sa niečo dozvedel o tom, tak bolo to také zvláštne. To bolo v 66., pretože kultúrna revolúcia sa tam začala dohrávať v 66., no tak zafixované v pamäti, že som čítal tam nejaké novinové články. No potom v roku 67 som zase čítal články, povedzme, o blízkovýchodnom konflikte. Čiže, ja neviem, možno to prostredie nejak to tak formovalo, ten záujem. No a postupne ako vzdelanie, keďže som skončil filozofickú fakultu v Moskve, tak tam už sa to tak sformovalo do takej profesionálnej podoby a postupne to vyústilo až do práce v tomto inštitúte. Grigorij Mesežnikov od roku 1997 vedie Inštitút pre verejné otázky. Politike a práci zasvetil svoj život, preto tvorí neoddeliteľnú súčasť nášho filmu.